Hello, ja ťa vítam pri mojom vlogmasíku. Toto bude také predvianočné videjko, v ktorom dúfam, že stihneme všetky veci, ktoré chcem stihnúť. Ideme dnes nakúpiť spolu vianočné darčeky. Chcem potom ich aj zabaliť. Musíme ísť pohľadať nejaký vianočný outfit a uvidím, ešte na vianočné trhy pôjdeme spolu, takže toto všetko by som chcela v tomto vlogíku nieko postíhať s tým, že toto je pre mňa taký nezvyk, pretože ja som tak dlho nevlogovala a trošku sa cítim nekomfortne, nebudem klamať, s tým, že mám ešte v ruke aj selfie tyž, takže to ešte o to viac také iné, keďže chcem, aby ste ma videli trošku z diaľky a aby to bolo viacej také profi. Ale ja už som pripravená, ideme najprv na Nivy, potom do Auparku, musím si vyzvihnúť aj nejaké balíky, ideme kúpiť asi čižmy. Ale aj vianočné dáčeky. Nebojte sa, bude všetko a ideme na to. Plus, ešte som vám chcela povedať, že tento vlog bude zostrihaný tak z viacej dní, pretože dnes to všetko nestihneme. A aj to, že si budem brať so sebou do nákupného centra mikrofón. Ja sa naozaj trošku hanbím, pretože ja som nevlogovala strašne dlho a ani vám nenatáčam moju izbu, pretože to je taký bordel. Ja poslednú dobu vôbec nič nestíham. Tento týždeň, teraz je bol druhý týždeň pred Vianocami, ja som nič nenaspala, ja som chodila spať o 1:00, o 2:00, pretože som mala neskutočne veľa školy. A dneska som si konečne pospala do 9:00, ale aj tak by som ešte spala. Ale musíme ísť nakúpiť tie vianočné darčeky, pretože ja stále nič nemám. Takže ideme na to. A let's go! No, takže toto je môj úplne že rýchly outfit. Toto mám zo sekača, kabátik je zo Zary, tieto rifle sú tiež zo Zary, kabelka už taká polorozpadnutá, zo Zalanda a mám Ugy. Akože neviem, či to úplne vyzerá spolu dobre, je to také, že mid, asi aj nie, ale toto je outfit na dnes taký, že môže byť, ale mohol by byť aj lepší. No, ja už som na Nivách a dala som si aj ten mikrofón, tak dúfam, že ma aspoň o niečo lepšie počuť, ale akože nebudem klamať, ja sa strašne hanbím. No, ako prvé, tak idem do Tigra, pretože ja potrebujem nejaký pekný baliaci papier, ale naozaj taký, že pekný. Viete, taký, že budú taký, že wow, Sariska, máš ten baliaci papier? Nepoviem vám, bude z Tigru. Idem sa pozrieť, čo tu majú. Akože ja som nevedela, ja som si neuvedela, že dneska je sobota, až dnes bude na Nivách, že celý národ, ale ako tu sú nejaké, ale nie sú vôbec také pekné. Akože čo ja viem, čakala som, že budú lepšie, idem ešte pozrieť. Akože tieto, podľa mňa tieto sú mega pekné. Lebo neviem, aké ešte takéto, že vianočné. Tieto tiež nie sú vôbec zlé. Ale ešte sa poviem pozrieť asi do Zara Home, pretože tam často majú tiež takéto, že vianočné veci, ale bojím sa, že tam budú mať ten vianočný papier naozaj, že predražený. Takže, ale aj tak tam pozrieť nejaké vianočné darčeky. A vlastne môžem pozrieť aj tu vianočné darčeky. Ja som mega nervózna, ja sa klepem. Tu majú baliace papiere a fakt sú, že krásne. Že úplne také jemné, ale sú že drahšie. Jeden stojí, že 5 eur. Takže neviem. Musím sa rozhodnúť, že či chcem taký drahší, alebo mať že veľa darčekov, takže asi skôr ten z Tigru, no. No a v Zare majú takéto tieto vodné tyčinky a ja rozmýšľam, že kúpim túto mojej tete. Ona fakt krásne vonia a podľa mňa to úplne super darček. Že toto fakt pekne vonia. A majú tu aj potom mydlá, aj sviečky, fúha, takže by som kúpila takú sadu, neviem teraz. A ja úplne milujem Zara Home, pretože pozrite sa na tie veci, úplne že krásne, úplne nádherné, všetko. Akože sorry, ale aj tento porcelán, proste ja som najradšej všetko kúpila, ale fakt neviem, že čo im mám vybrať, lebo tu majú toho tak veľa. No, takže určite chcem mojej tete kúpiť nejakú takú vodnú, také tie vodné tyčinky, aby to rozvenialo pekne dom, ale k tomu chcem kúpiť ešte nejakú sviečku. Takže viem, že tu majú niekde taký obchod iba so sviečkami. Idem pozrieť do toho obchodu a potom sa vrátim pre tie vodné tyčinky
Ale možno som v obchode budú mať tiež nejaké vodné tyčinky, ktoré budú krajšie vonieť. Takže uvidím. No ale každopádne ešte budem musieť ísť do Auparku, pretože mi napadlo, že vlastne tie vodné tyčinky majú lepšie v Auparku v Rituals a tie budú po mne krajšie vonieť ako tie v Zare. A hlavne pri že tie v Zare sú úplne zbytočne predražené, že tam zaplatím 20 € a v Rituals to bude mať akože až taká istá cena, ale budú lepšie. Takže to asi všetko kúpim v Rituals. No, nebudem klamať, nakupovanie dáčkov je oveľa ťažšie, ako som si myslela. A hlavne ja som si dneska nezobrala moje okuliare a ja trošku nevidím do diaľky. Tak teraz som tak žmúrila a taký jeden chudák pán išiel oproti mne a on si myslel, že žmúrim na ňoho môj pupy. Proste to bolo ľúto, že ja som proste sa snažila vzadu prečítať jeden nápis. Som takto žmúrala, že čo tam je a on išiel práve oproti a bol taký, že sa na mňa chudák pozeral, že čo tak žmúrim. Idem do Martinusu pozrieť darček bratovi, pretože pre ňo chcem niečo špeciálne. Tak sa im pozrieť, že čo tu majú. Takto plno knižiek a inak mne moja kamarátka odporúčila jednu knižku, idem ju pozrieť, že či ju tu majú. No, ona mi hovorila, že táto je neskutočne dobrá. Tak ja si ju plánujem kúpiť pred Vianocami a potom čítať na Vianoce, lebo som prestala čítať a je mi to dosť ľúto a chcem nejakú takú romantickú, takže túto si potom kúpim. Ale idem pozrieť niečo tomu môjmu bráchovi. Na čím rozmýšľam je táto knižka od Georgea Orwella 1984 pre mojho brata, ale skúsim ešte pozrieť, čo tu majú a vybrať ešte nejakú inú. Tu je tiež, ale s iným obalom. A neviem, že ja som chcela nejakú doskovú hru. Zaklinač? On ľubí hrať zaklinača. A to neviem, či by čítal, to asi skôr nie. Potom, čo ma ešte zaujalo, je táto knižka. Lebo môj brat naozaj ľubí históriu a táto vyzerá fakt, že fajn. Takže možno ešte táto kniha. Inak ti moje nechty, to je strašné. Nevadí. A ešte pozriem, čo tu majú. Idem pozrieť nejaké masky na pleť pre moju sesternicu, lebo to je poviem taký pekný darček. A mám ich tu dosť na výber, takže idem, ale asi kúpim túto. Biodance. Uvidím, idem ešte niečo vybrať. Zoberieme tieto dve masky, pretože táto Rise je úplne super, tu ja používam, to je fakt top. A to Biodance na vyskúšanie, takže ja zoberiem tieto dve masky a ešte niečo k tomu dokúpim. A inak ja vám tak odporúčam túto rýžovú vodu. Ja už ju používam asi 3 mesiace, 4 mesiace a úplne top. Neskutočne dlho vydrží a ja mám problém s suchou pleťou a táto voda úplne super. Takže určite toto. Konečne som niečo nakúpila, mám tie masky, plus ja som si tam objednávala nejaké masky na tvár, takže som si bola rovno aj vybrať môj balík a idem teraz do Jeme, pretože oni tam majú True Dates a oni sú tak dobré. Minule som mala, že... aké som mala? Aj neviem, idem sa povedať, že aké tam majú, pretože fakt sú dobré. A mám povedať niečo sladké, ako vždy, takže idem povedať, že tam majú. To sú, no, počkajte, ja si dneska kúpujem cookie dough, na 100% cookie dough a minula som mala tieto creamy peanut butter, boli fajn, ale ja si kúpujem cookie dough. A milujem krep, pretože oni tu majú strašne veľa dobrých vecí, aj to pečivo, akože ja sa snažím pečivo vyhýbať, ale aj to majú toľko dobrých vecí a všetko vyzerá fakt dobre. Možno si kúpim aj vodu, lebo nemám so sebou, tak aby som vám neodpadla. Jak toto je ten BTF známy drink, ale som vôbec nemala a 3 €. Nejako veľa nie. Ok, ja musím povedať, že čo tu mám na pitie dobré. No, ja už som v Auparku a tu je oveľa menej ľudí, jak na Nivách. Takže som akože oveľa radšej, pretože tam bolo tak veľa ľudí, že mi to bolo až nepríjemné, ale idem do Zary, pozrite čižmy, ktoré by tam mali mať. A potom pôjdem kúpiť ten baliaci papier, aby sme už mali baliaci papier a do Rituals pozrieť všetky tie dáčeky, čo chceme kúpiť. A najprv ideme do Zary. Zara, hello. No, idem sa pozrieť, či ich náhodou nemajú vonku, ale sa mi zdá, že ich majú iba na sklade. Neviem, idem to tu pozrieť. Majú ich tu, toto sú oni. Musím zobrať moju veľkosť 37, viem povedať, či ju tu majú, počkajte. Takto vyzerajú tie čižmy, podľa mňa sú úplne že nádherné. Úplne presne taký fit, aký som chcela.
Tu som ja, hello, tak to natáčam, ale podľa mňa tie čižmy fakt super. Len som si musela vyhnúť rifle, lebo sa mi nezmestili pod ne, ale fakt krásne, som úplne rada. Nádherné sú, nádherné. O môj bože, pozrite, čo tu majú. Proste toto, keby som si zobrala, to by vôbec nebola zima. Majú také svetlé, aj také tmavšie, to je úplne super. No dobre, idem sa to už preč, lebo nemôžem viacej peniazí minúť, jak som minula. No, každopádne ja už som si robila radosť. Mám svoje klzačky a teraz už ideme kúpiť darčeky a ideme sa venovať tomu, prečo sme sem prišli. Ideme do Ritualsu a tu mám tak krásne veci. Proste fakt krásne. Dúfam, že to už všetko vyberiem naozaj. Nádherné. Aj tieto skraby, od nich sú úplne že topkové. No, takže mojej babke sme vybrali tento telový krém a k tomu aj krém na ruky a celé to zabalia do takejto kazetky, takže podľa mňa to bude fakt krásny darček. A idem ešte niečo vybrať tej mojej tete. Hello, viem, že to svetlo je trošku na nič, ale každopádne dnes je štvrtok. Dnes bol posledný deň, čo sme mali v škole nejaké písomky, nejaké testy a konečne už mám pokoj, pretože posledné tieto 2 týždne boli úplne crazy. Ja som chodila spať o 1, o 2, o 3 a proste iba som sa učila, ale dneska sme mali posledný test a ideme dnes s mojimi kamarátmi na vianočné trhy a chcem vás zobrať so sebou, aj keď to bolo asi nebudem tam veľmi natáčať, pretože budem sa trošku viacej hanbiť, ale chcem vám aspoň natočiť tú atmosféru, ako tam bude vyzerať a podobne. Už som sa prichystala, namalovala, im sa ešte obliecť a už sa musím ponáhľať, pretože veľmi nestíham, musím ísť za chvíľočku na MHDčku, aby som tam bola na čas a idem si ešte niečo vybrať na seba. Takže poďte so mnou. No, ešte vám veľmi rýchlo ukážem môj outfitík. Tento kožuch ja nosím stále. I don't care, akože. Ale ho nemám úplne zapnutý. Potom mám tieto čižmy, tie sú z Beršky. Takéto nohavice a potom taký svetrík. Takže tak toto vyzerá. Akože také mýt, ale akože môže asi byť. Ideme na trhy. Viem, že tento vlogík je trošku taký rozhádzaný, ale idem vám všetko vysvetliť. Tie zábery, ktoré ste videli, boli zo štvrtku, sme na vianočných trhoch a ja som si povedala, že vám to nebudem toho až tak veľa natáčať, pretože naozaj som si chcela užiť tú atmosféru a ten čas s mojimi kamarátmi, pretože v tejto skupinke, a keď sme boli, nechodíme často von, teda boli sme takto prvýkrát a ja som mala z toho trošku stres, že si to až tak veľmi neužijeme, ale práve naopak, ja som naozaj odchádzala s úsmevom na perách a po celý piatok som rozmýšľala o tých vianočných trhoch, pretože taká atmosféra, aká tam bola a taká nálada, tak to som asi v živote ešte nezažila, že naozaj ja som si to od začiatku do konca užila na 100% a povedala som si, že vám natočím pár záberov, ale že to nebudem nejako preháňať. No a bolo mi aj trošku ľúto, že tie Vianoce až tak veľmi neprežívam, keďže bývam sama, je to úplne iné ako keď ste s rodičmi a už máte ten vianočný stromček a máte už napečené nejaké tie koláče a pustíte si večer nejaký ten vianočný film, ale keď ste sami, tak nemáte tú motiváciu ani náladu to veľmi robiť, takže mi to bolo trošku ľúto, ale naozaj tie vianočné trhy stali za to. A dnes ideme ešte dokúpiť nejaké vianočné darčeky, pretože už začíname z toho stres, keďže ja mám iba to, čo sme minule kúpili spolu a ešte musíme kúpiť mamke, tatinovi, bratovi a detkovi. Takže idem do Eurovej a skúsime tam ešte niečo ticho pozrieť. Neviem, že či vám to mám natáčať alebo nie, pretože proste neviem, čo vás úplne baví. Takže uvidíme, ale teším sa a už iba dneska je sobota, zajtra je nedeľa, dnes mám brigádu, zajtra mám brigádu a v pondelok už konečne cestujem za rodičmi, len chcem ešte tu v Bratislave povoliť tie vianočné darčeky, takže neviem, ako to stihneme, ale ideme na to, lebo sa nám už kráti čas, takže bežíme do Eurovej.
Ešte rýchlo pre moje dievčatá tu. Ja som úplne obses s mojim lip combom. Idem vám ukázať, že aké to je, pretože fakt je perý. Toto je moje lip combo už 24/7, ale ja ho milujem. Všetko je z DMky, všetko nájdete v DMke. Dúfam, že ma dobre počul, lebo nemám mikrofón. Ale sú to tieto dve ceruzky. Obidve myslím, že sú... nie. Táto je od Essence. Táto hore a táto od Catrice. Keď tak vám potom ešte natočím a tento lip gloss od Dermacol, Dermacol a potom na to si ja ešte dávam od Kika klasický lesk na pery a to lip combo stojí za to. Inak ja sa tak teším, pretože 5.1. idem na nechty gelové a ja som mala iba jedenkrát gelové nechty a to bol dosť veľký fail. Kto vie, ten vie. Ale idem teraz znovu a tak sa teším, pretože idem do jednoho štúdia, ktoré k jednej pani, ktorá je naozaj veľmi šikovná a potom vám dám keď tak update a budú fakt také pekné, prirodzené. Nebude to francúzska, ale budú také, že trošku s takým leskom, no uvidíte. Ja sa na to neskutočne teším, pretože moje nechty teraz sú katastrofálne. No nič, utíkam, pretože nestíhame. Idem do Primarku sa pozrieť, čo tu majú, pretože potrebujem kúpiť nejaké ponožky, také hrubé a tu už vidím nejaké, ale idem sa ešte pozrieť, čo tu majú. Našla som takéto, že klasické biele, ale oni majú taký dobrý materiál a neviem, že či mám kúpiť to také, že klasiky, alebo takto, že hnedé a rúžové, alebo také vianočné, lebo majú aj vianočné, len to mi príde také, že mám radšej kúpať takéto basic, že to môžu nosiť hocikedy a proste je to také aj elegantné, pekné basic, takže asi zoberiem tieto. Už je večer a ja som asi pred hodinkou a pol prišla z brigády. Prepáčte mi za toto svetlo, čo je tu, ale bohužiaľ musím pracovať s tým, čo mám. A idem vám ukázať všetky darčeky, čo som stihla pokúpiť. Ešte zajtra pôjdem na nákupy, ale to už vám nebudem natáčať, pretože je stále to o tom istom. A musím už aj nejaké darčeky pobaliť, keďže dnes je sobota, zajtra už bude nedeľa, znovu pôjdem pokúpiť posledné darčeky, pôjdem na brigádu a večer už by som chcela všetky dobaliť a potom v pondelok už pôjdem za rodičmi. Takže dnes musím aspoň niečo pobaliť, aby to už bolo pekné, pripravené a aby som sa už potom nestresovala. Idem vám ukázať, aké darčeky som stihla kúpiť. Začnem z Rituals. Ja milujem Rituals, milujem ich krémiky, sprchové gely, ich skraby, majú úžasné skraby, ale babke sme nechali zabaliť takto do krabičky telový krém a taktiež krém na ruky, takže ja vám to rozbalím. Takto je tam krémik, je to táto ružová sada a k tomu aj krém na ruky. Takže to sme vybrali mojej babke a je to fakt krásne zabalené. Takže to ju určite poteší, pretože ona sa ľúbi krémovať. A potom mojej tete sme kúpili túto sadu, kde má taktiež viacej, akože tam má 4 produkty, ale tieto sú také, že menšie veľkosti a toto sú normálne, že fullky, že tie klasické. A tu má nejakú, počkajte, tu má nejakú sviečku, krém na ruky, myslím, že pennu a toto neviem, čo je, možno scrub, neviem vôbec, ale dúfam, že sa z toho poteší. A potom dnes v Primarku som kúpila úplne také klasiky, že môjmu detkovi sme kúpili deku, mala v zlave za 10 eur a je naozaj krásna, vnútri má úplne že príjemný materiál, takže z toho sa určite poteší. Potom sme každému klasicky vybrali ponožky, naozaj tých ponožiek som vybrala trošku viacej. Sesternici som kúpila sviečku, takto. Krásne vonia, je to, že Black Vanilla. A na balenie darčekov som všetko kúpovala v Tigri. Kúpila som tam takéto krásne menovky. Takto. A máte tam rôzne vzory. Čakajte. Naozaj, že nádherné. Takže to budem dávať na darčeky. S tým, že som kúpila nakoniec tento baliací papier. A je naozaj hrubý, takže toto mi vystačí na všetky darčeky. A potom takúto dve
Neviem, kde je druhá, ale 2 takéto zelené stuhy. Takže idem pobaliť aspoň nejaké darčeky, lebo potom by som to už vôbec nestihala. Neskutočne sa teším, pretože keď si predstavím, že do tohoto všetkého budem baliť tie darčeky a aké budú krásne, tak neviem sa dočkať. Idem si pustiť popri tom nejaký filmík a niečo málo vám z toho natočím a idem na to. No, takže tu už mám všetko pripravené na balenie. Zbalím tieto 2 darčeky, keďže tie sú také najviac easy a idem si popri tom pekne krásne pustiť Grincha, pretože toho sledujem vždy na Vianoce ako jeden z prvých filmov, keďže to je taký, že pri ňom aj nedávam pozor, ale proste sledujem ho už iba z toho princípu. Takže idem si ho pekne pustiť.